Ideme točiť. Počkaj chvíľu. Moja obľúbená scéna. OK. Poďme na to. I better be dick. No! Ja som jablko. Ja som jablko a... Vítame vás pri Unicorn... Dobrý deň. Vítame Unicorn Space. Vítame vás pri Čaute. Čaute, ja som Karič. Ja som jablko. Vítajte pri prvom Unicorn Space Show video podcaste, ktorý je vysielaný live. From space! Úplne live, streamované video práve teraz sa deje to, čo práve teraz sledujete všetci. Je to 100% live. Toto je tá najviac live show, ako kedy existuje. Ešte viac live, ako je Slavik 2013. Je to úplná novinka, ešte nikto nikdy nepoužil streamovaciu technológiu na internete, my sme prví, toto je broadband, multimediálne, koaxiálne technológie internetového multimediálneho spojenia, ešte nikdy to nebolo realizované. Ak budú nejaké chyby, videa, alebo obrazov, zvuku, alebo čohokoľvek, my sa ospravedlňujeme, ale je to naozaj prvýkrát testujeme túto technológiu. A bolo to veľmi, veľmi drahé a za to ďakujeme našim partnerom. Adobe Dash, Pipilipi Filipi Pips a slovenský plynárenský priemysel. Live priamo vo vašej obývačke alebo telefóne. Teraz. Počkaj. Nejaké je to tu málo vianočné na to, že je to vianočná epizóda, nehovoríš? Potrebujeme montáž. We need a montage. Streamujeme sa cez internety priamo k vám domov, preto aby sme vyhlásili top 10 najlepších filmov tohto tohto roka najlepších filmov. Možno aj každého roka. A keďže toto je celý čas absolútne live, my sme veľmi šikovní, čo sa týka live vysielania a všetko, čo môže vyzerať ako stream, nie je, to je všetko naozaj naživo. A kvôli dlhým prípravám... Máte pokazený internet. No, my sme sa dlho pripravovali na tento live, živé vysielanie, live, 100% streamované. A zabudli sme sa najesť. Takže ospravedlňte, že ideme jesť. Prepáčte. Desať najlepších filmov roka 2012. Unicorn Space Show videocast SpaceUnicorn.sk. Filmy. Číslo 10.